Dominik Rárovský, 183. 179 cm, zostávajú už len dvaja vzadu. Rozmýšľam, že jak ja asi nie tak vysoký. Tuto všetci teraz monitorujú, že kto asi proti tebe pôjde, víš. Ja by som bol najradšej, keby sa nemusíš vyzliekať, víš, že ideš tam mikine proste. Ale nemusíš skontovať plávky, že či akože sú OK. Takže čo majú kontrolovať? Niekto má také krátke, vieš, a povedia mu, že tie sú zlé vymensí. Už sa stalo párkrát, že museli sa meniť plávky pol hodinu predtým, ak išli na pódium. Ja by som mal nad kolená, vieš, takto. Nemôžu byť takto. Prečo? Lebo to je pravidlá. To sú pravidlá. Dominik, dneska ideš na prvé? Uvidíme. Nemôžem sa vytvoriť tlak dopredu už teraz, vieš. Máš tam záberím? Už je dobre? Už je dobre, už mám Si kávu. zaregistrovaný, máš kávu? Zaregistrovaný kávu. Ja A keď trošku štyrikrát viacej vody by som prijal, oni podľa mňa myslia, že všetci odvodňujú, že absolútne nepijú, tak tam švacli, že akože nachcané, vieš, No. že pol decko. Takže, Ja som sa trikrát zalúbil. kuchu, to je aké silné toto. To je aká silná káva. A dobre, už mi je lepšie, ako som si dal koľka. Si sa zalúbil trikrát? No. A to sme Pozdravujem čakali v tvoju, jak rade. sa ma to žena, ty prdel, zabudol som meno. Baška. Baška? Bohež, čau. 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 Čau, ahojte. Braný môj super, chvála Bohu, je nižší. Čiže je kategória 1,40 m? Nie, že do 173, do 179 a nad 179. Ja osobne by som pridal ešte nad 190, tam by som bol sám a vyhľal by som. Ideál. A to je pre teba 179, to sú... Však polka už vesmíru má viac. No však neviem, lebo si zober, že keď ty zahraničné súťaže máš, že máš majstrovstvá Európy tak tam majú aj nad 182. No. Alebo jedna, ale vieš, to už je 10 cm, to je veľa, tam ti veľa ľudí spadne. Je. Ale dobre, však To nevadí. by vedeli hovoriť. Ženy. Áno. Takže asi toľko, no. Káva vypitá, to má sere, musím ísť na druhu. Ja som vidíš, mám rád, keď to popíjam trošku, že to je trošku väčšie, ale toto bolo fakt, že... Mám destilku v aute, môžem ti doliať. Vole. Teraz čo bereš, železo? Činky a gumy. Tak to presne chodia naši talianskí spoluobčania Čo s som to- telkami a... Som to povedal, no. Keď dneska prehrám, tak pôjdeme rovno na zberný dvor. že to železo tam dáš, hej? A zarobím aspoň niečo. Tak, Najväčšia, fakt najväčšia. toto si inak, to veľa ľudí si to vôbec poviem nepochopí, že toto sú reálne majstrovstvá Slovenska. No, V šuranoch a ty ideš proste v teniskách s činkami v ruke cez ohradené proste parkovisko do kultúraku. tak a ty čo si čakal? Kámo. No normálne proste one. Inchebu. No, dobre. Čo by som to porovnal? Však ja to stále hovorím, že si zober, že vrcholová kulturistika, že tá úplne profi. Tak Mistr Olympia, keby nemá sponzorov, tak ten šport ho neuživí. Chápeš? Jak je to možné? Ja neviem, podľa mňa není taký záujem ľudí o to, akože tak laické verejnosti, vieš. Ten šport nebaví niekoho, kto necvičí. Ale futbal, kámo, na štadióne máš 20 000 trénerov. No, A hokej je to isté, nie? Takže... to tak v Trnave máš 20 trénerov. Na low campe máš 200 000 trénerov. No, ale presne to je ono. Čiže, chápeš, futbalista hrá Slovenskú ligu prvú a ho to živí. A majster sveta vo futbale je miliardár. A majster sveta v kulturistike robí v robote, chápeš? Tak môžeš odpovedať Robí trénera. na tvoju Inchebu. Čiže vlastne ty si na úrovni potom vrcholového kulturistu. Lebo tiež chodíš na súťaže, ale živí ťa trénovanie. No áno. No vlastne áno. Ale strašne demotivujúce, vieš čo, že si na registrácii, keď akože stojíš tam, bez pumpy, bez tej farby, bez ešte nacukrovania nejakého toho finálneho a stojíš vedľa nejakého že kulturistika, vieš, že to potom je úplne zlak. No. Preto hovorím, že by som najradšej v tej mikine bol akože až kým sa rozpumpuješ a potom už to nejako vyzerá. Bože, Aj u kľudne naturála. do večera dnešného. Aj u naturála. No napríklad. To si ty. Čo? Tu máš on. To len divý? Čo mám maximálky robiť, alebo čo? Alebo to sa zblázen. 20-ky zobrať. Že by som donesol z auta benchovú lavicu, vieš, že tam naložil 150 pod PR-ko. Toto sú tie celebrity.
Všetci naturáli, samozrejme. No jasné. Však hento, čo som teraz to video robil. Čo som robil na Instagrame, to čo som robil, že keď nejaký tréner na prípravuje do naturálnej federácie nasypané baby. No tak to je on, ne? Ja, okej. Ale nezatáčaj ho, môžete hádať v komentároch, toto je. Poďme sem von. Čiže takto vyzerá pozovanie na majstrovstvo sveta. Ty si dáš mikinu Okonár. Tu nie sú majstrovstvá sveta. Tak Slovensko je svet. Na parkovisku pred Kultúrakom, tu s dodávkami sa pozuje majster Slovenska. Dobre. Každý nejak začínal. Pane komentár, sa budem musieť polovicu vystrihnúť do piče. Nebudeš to, ja by som tam nehal. Po tretie pôjdeme, ale vyhodnotne, kedy bude, akože naše myslíš? Áno. Ja to neviem vôbec, podľa mňa. O 5. o 6. Že by si mi povedal, vieš, čo sa vedelo? Nemám. Čo tu budú? Takto. Na majstrovstvách. Nastriekaní sme. A už len čakáme, no. Sú ženy. Ale není ich tak veľa iné, že som si myslel. Čiže to pôjde rýchlo, podľa mňa. Jamik dobrý? Počkaj, formu zapozujeme bez... S plnou hubou? Bez pumpy. Dobrý som kúpil? Súťažím to tu naturálne od 2017 roku, ale to lepší deň som nejedol. Fakt? A neviem, či to není tým, že som sladké nejedol 2 mesiace. Teraz neviem. To je možné. Ukáž, aký? Toto? Zvýšime predaje hamečky. To nie je hame. Schwarz, čo to je? Schwartau. No, Deutschland. za 4 € džem dobrý, ne? Ja som ho neplatil. No, hovorím, že toto je moja investícia do slovenskej kulturistiky, viac nedám ani kokot. Dal mi každý žolné reputáciu. Ja vôbec čím. No, ako zatiaľ hodnotíš po nastreku? Ty tak 3x väčší. Dobre však. Som, že? No. To pridá vždycky to pár kilo. No. Vieš, musím to rozpumpovať. Musí sa viac opalovať iba. Najväčšia dilema je, či piť alebo nepiť. Teraz vieš, povedal mi môj mentor, Maťo, pozdravujem ťa, keď to pozeráš, že už netreba. Tak nepijem už. Už len udržujem vlastne sacharidy, tak, po 30 gramov, 40 gramov, až do podia. Odpadnutie je to v poriadku, ne? Tak ja pijem. Včera som po 3,5 litra, vieš, takže to je, som sa bol s chalami tam, včera pil 2 deci, včera dneska vôbec nepijem. 2 deci za 2 dní. To je. To je dosť akože. To neviem, je či obličky stíhajú spracovať toľko vody. Ale u mňa to je kontraproduktívne proste, ja keď toto som robil, no toto som nerobil nikdy takéto extrém, liter som pil najmenej, tak som bol asi vysušenejší z tej vody, ale menší, ja som malý, keď bez vody to akože to. Čiže zober, že pumpa, svalová pumpa, máš vodu, glykogén a sol, a keď nemáš jedno, tak ho neurobíš, chápeš? Čiže to funguje naturálne, to nefunguje podľa mňa. Onyx. Onyx. Ale keď niekto sype, tak to funguje. No áno, tak to funguje. No tak, poslednýkrát naturálne, o rok. No ne. To by mi víš, pokazilo kariéru mne? Alebo si že ma zober dopingovka a že je pozitívna. Chlapče. No to Tak to by ešte len došla Jojka. To by ešte len došla Jojka, ja budem na Jojke v telke. Čo tam Cibula? Na čo som sa volal Maťa, keď došla Jojke má začať? Povedz. No dobre. Toto a pumpa? Či ešte skoro? Poďme si potom pozrieť prezentáciu, pôjde oni. Adam Onion. Tak kto? To bol taký vtípek, že Cibula. Dobre, už kápem. Dobre, cítim tie svaly celkom. Čiže nebudem už piť, ani soliť, len cukrovať a uvidíme, čo to povie.
konečne prvý spoznám mňa, nie teba. Hej, No, prvýkrát neostal ako prvý teba, ale mňa. to trvalo. Cibrani 185, Dominik Bránovský 183. Takže dáme štvrťobratný vpravo bok. Ďakujem páni, takže videli ste v finále kategórie Men's Physique nad 179 cm zatiaľ pred párom. A však uvidíme, jak to bude, ale Pocity po? strašne teplo, ty kokos, ale čo som teraz videl z tých tvojich záberov, tak som spokojný, no forma je o mnoho lepšia, ako bola v Ľubovni. Urobil som maximum, čo som mohol a teraz už nerobím nič, takže jak sa rozhodnú, tak sa rozhodnú. Môžem jazovať peňaženku aj za rozhodcami. Ty si jebnutý, to si nemal hovoriť na video. Ježiš, ty si to chcel dojebať. Posledný krát si tu. Od rána sme tu, 7:00 som stával, 4 mesiace diety, 13 rokov cvičím. Koľko som tam bol? 2 minúty? No, asi. Ale tak to je taký šport, takže som s tým uzrozumený. No, Ale dobre, však dobre. Dopotený som aj z tých 2 minút, takže. som zvedavý na odtok tvojej sprche, keď si budeš dávať dole tú farbu. To ja sa kúpem vždycky. Ja tam ležím, ale hlava mi trčí a som jak v nejakej, tá najvážnejšia rieka na svete. Vieš, tak to vyzerá. To je Uvidíme. vymakané, že válcom na vodu si dávaš či na farmu. Funguje to. Funguje. Keby si chcel nahneď malovať doma, tak povedz, s tým to dáš. Jednu stenu minimálne. Môžem namoriť drevo. Môžeš, kľudne. Práve teraz dozadu, na tú zadnú čiaru, chlapci, ďakujeme. Konkrétne na 6. mieste je Patrik Jurčo, športový klub All Stars Šuraný. Na 5. mieste je Ernest Cibrani, Spartan Academy. 4. miesto obsadil Marek Martinkovič, športový klub All Stars Slovakia Šuraný. Máme ešte vyššie. Na 3. je Martin Ovšonka, Galaxy 2 Poprad. Chlapi, Men's Physici nad 179 cm zostávajú už len dvaja vzadu. Na striebornom 2. mieste skončil Dominik Prelovský, Fortuna Trnava. A víťazom je teda tým pádom Adam Frankovský, majster Slovenskej republiky. Je s tým KŠK mesta Stará Ľubovňa, prichádza dopredu. Dobre. Čo, druhé tam je? Vicemajster Slovenska, dobre. To vyšlo konečne. No. Konečne nie tretí, lebo... Dobre, super, som spokojný, Verice. Takže to vyšlo, stálo to za to. Ľudia, ďakujem za podporu, verím, že videjko sa vám bude páčiť a idem konečne jesť sushi. A čo si dám ešte? Ja neviem, čo si dám. Všetko možno. Poraď mi niečo. Steak. Nejaký, nie polotovar. Steak. Steak. Ale počkaj, prvý sypal, ne? Čo? Prvý sypal, ne? Nie, verím, že nie. To čo ma tu zapikáš? Náskal už môžem. Tiež z druhého miesta sa musím. Môžem. Ale videl som tvoju úprimnú radosť, keď si nebol štvrtý. Ja, keď som nebol tretí. Áno, keď si nebol tretí, To som sorry. jasný, lebo som bol tretí, som bol 3-krát, že si alebo 4-krát. Aj super, ideme ešte deti pozrieť a potom ešte fanúšika má tam ten transparent. Aha.